Mario Grman ve Vítkovicích, nová posila. Jak se zatím zžil a jak si tady zvykáš, jak si tady cítíš ve Vítkovicích? Zatiaľ veľmi super, chalani ma prijali veľmi dobre, je tu dobrá partia, zatiaľ môžem povedať, tréneri sú napomocní, čo potrebujeme. Začali sme trénovať zostra minulý týždeň, aj tento týždeň, ale už to bolo lepšie, pretože vlastne minulý týždeň bol prvýkrát, som bol na lade, takže to bolo o to ťažšie, ale som rád a teším sa už, nech začne sezóna. Prvý kontakt vlastne som volal už cez majstrovstvá sveta, som volal s pánom trénerom. A nejako sme to nechali otvorené, riešil som hlavne to zahraničie, chcel som sa vrátiť do toho Fínska a postupom času, jak ubiehal ten čas, tak sa tá cesta do tej Škandinávie zatvárala a Vítkovice sa opäť ozvali, že ako to vyzerá a dohodli sme sa, myslím, veľmi rýchlo potom. V prvé dve sezóny som vlastne strávil v Laperante, kde pôsobil aj Lucky a osobne bolo to jak na kolíske, mal som bohužiaľ obe sezóny dosť veľa zranení, čo som vypadol na mesiac alebo aj niekedy aj dlhšiu dobu a ťažšie sa mi do toho dostávalo a ten posledný rok v Hemenline, tam sa toho veľa pomenilo. Brali ma tam na iné pozície, skončil som nakoniec ako 7. back, takže bolo to také, hovorím, jak na hojdačke. Mňa sa osobne ťažko porovnajú tie ligy, lebo každá liga je špecifická niečím iným. Vo Fínsku je tam strašne veľa mladých hráčov, dávajú priestor tým mladým, je to veľmi korčuliarská, rýchla liga, je tam málo času, tie ihriska sú menšie a tu v Českej lige, myslím, čo si pamätám, keď som ešte pôsobil v Chomutove, tak bola viac taká vyspelejšia, sú tam starší, skúsenejší hráči, takže uvidíme, jak to bude rýchlosne, každá liga sa posúva, takže veľmi sa na to teším. Vlastne po tých majstrovstvách sveta som si dal nejaké dva týždne voľno úplne bez hokeja a trošku som si oddychol a potom som sa začal vlastne pripravať individuálne s mojím kondičným trénerom Janom Černianom, s ktorým sa pripravím vlastne od 16 alebo 17 rokov, jak som odchádzal do Kanady a my už máme, on ma pozná, vie čo potrebujem v tom lete robiť, aby som prišiel pripravený a myslím si, že sme to opäť zvládli. Tak čo zatiaľ som videl na tréningoch, tak vyzerá to musí byť kvalitné a určite ciele budú čo najvyššie, minimálne spraviť tú top, aby sa išlo priamo a uvidíme kam to zajde, ale hovorím, ten tým vyzerá byť kvalitný, takže ciele budú najvyššie a moje osobné asi hrať čo najlepšie a byť napomocný týmu, proste robiť tie drobné veci, možno sa už tomu konečne pridajú aj tie kanadské body a bude to fajn.